Dobrý deň, volám sa Jana Saxonová a pracujem v realitnej kancelárii Bemi. Dnes by som vám chcela ukázať rodinný dom v obci Zborov nad Bystricou. Tento rodinný dom je zaujímavý tým, že tam bola začatá prestavba, teda je tam aj novšia časť, plus veľký pozemok gratis k domu, vhodné pre človeka kutila. Nech sa páči, môžeme sa ísť pozrieť. Ponúkame vám na predaj pekný, udržiavaný rodinný dom v Zborove nad Bystricou. Dom je situovaný nedaleko centra s prístupovou cestou. Dispozičné riešenie domu: prízemie, chodba, kuchyňa, obývacia izba, spálňa, izba, nová kúpeľňa so sprchovacím kútom. Poschodie: dve izby a prístava so začatou rekonštrukciou. Ďalšia nová izba, kuchyňa, kúpeľňa z WC v stave hrubej stavby. Sú tu nové drevené okná, radiátory a dotiahnuté siete. Na dome je nová strecha z plechu a je zateplená. Taktiež nový krov a prístrešok. Dom je šťastne podpivničený. Nachádzajú sa tu dve miestnosti, kuchynka s novým kotlom na pevné palivo a boiler, inžinierske siete, elektrika, vlastná a obecná voda, prípojka na plyn, žumpa a prípojka na obecnú kanalizáciu. Pozemok je väčší a upravený. Na pozemku sú vysadené ovocné stromčeky. Nehnuteľnosť môžete vidieť aj v 3D vizualizácii na www.realitybemi.sk. Ak sa vám táto nehnuteľnosť páčila, neváhajte ma kontaktovať telefonicky alebo mailom. Jana Saxonová, Reality Bemi.